Dobrý deň, dnes sa tu stretávame pri príležitosti smutného a tragického výročia ruskej agresie na Ukrajinu, ktorá trvá už 3 roky. Za ten čas bolo zabitých 10 000 ľudí, bola spustošená celá Ukrajina a ak by sme mali niekoľkými slovami opísať ruskú agresiu, musíme hovoriť o nerešpekte k charte OSN, musíme hovoriť o množstve vojnových zločinov, pravdepodobne môžeme hovoriť aj o zločinoch proti ľudskosti. Netreba pri príležitosti tohto smutného výročia zabudnúť, že žiadny z dôvodov, ktoré poskytla alebo uviedla Ruská federácia alebo ľudia, ktorí sympatizujú s jej konaním na Ukrajine, neboli dostatočné, neboli legitímne a vôbec sa nezakladali na faktoch a pravde. Treba povedať, že zločin agresie, vojnové zločiny, zločiny proti ľudskosti, zabíjanie civilistov a civilistiek, to sú neospravedlniteľné zločiny, ktoré sa ospravedlniť nejako nedajú. Dobrý deň. Po ruskom veľvyslanectve sa vám hlásime spred úradu vlády. Radi by sme tu pripomenuli tiež niekoľko vecí, obzvlášť predsedovi vlády Robertovi Ficovi, ale aj celej vláde, ktorej predseda. V prvom rade, vojnové zločiny, ktoré spáchalo Rusko na Ukrajine, nemožno tolerovať a každá krajina vrátane Slovenska musí urobiť všetko preto, aby tieto zločiny boli potrestané. Ďalšia vec, žiadne dôvody, ktoré boli uvedené ako zdôvodnenie agresie alebo páchania zločinov, neobstoja. A ak to vychádza aj z úst slovenských politikov a političiek, tak treba povedať, že títo politici sa spreneverujú nášmu záväzku dodržiavať a chrániť medzinárodné právo. Tretia zásadná vec, nesmieme už viac konať takým spôsobom, ako to vidíme pri našich politických špičkách, že zneužívajú tému ruskej agresie na Ukrajine pre vytlkanie lacného politického kapitálu. Toto musí prestať a musíme sa zamerať naozaj na to, čo je podstatné. Spravodlivosť a podpora pre obete a preživších ruskej agresie na Ukrajine.